Vítajte v politickej arene. Ministerka kultúry Martina Šimkovičová je od začiatku vykonávania funkcie ministerky pod palbou kritiky médií, opozície a mimovládneho sektora. To vyústilo až do jej dnešného odvolávania. Rozprava bola naozaj búrlivá. Šimkovičová vystúpila a opozícii kládla otázky, ktoré jasne odhalujú kde je pravda? Doslova im povedala: Týždne tu počúvame, že sa rúca slovenská kultúra. Kde? Kedy? Kým? Povedzte, koľko divadelných predstavení bolo zakázaných, koľko vernisáží výtvarného umenia bolo zrušených, koľko kníh sme zakázali vydať, koľkým tanečníkom sme zakázali tancovať a koľkým spevákom spievať. Ste vôbec normálni, keď tu vytvárate atmosféru? kultúrnej revolúcie z čias Mao Cetunga. Ubezpečujem slovenskú verejnosť aj slovenských umelcov, že nič sa nerúca a ani nezrúti. Práve naopak. Chceme ukončiť obdobie vyvolených v kultúre. Slovenská kultúra patrí všetkým, ktorí v nej pracujú, nielen pár záujmovým skupinám. Pre viac politických konfrontácií dajte odber. Toto bola politická aréna.